triafové slovenské dierky. Ježiš. A to je fakt nemožné. To. A mapa sa nevolá Rage Quit pre nič. To musíme do toho nosu? Nie. Alebo? Hej. Ježiš, Čo? kto dá? Ja som sa dostal na inú A ja. mapu. Počkaj, čo? Joj, my sme teda to Jaj. mali ísť. Aha. Aj. Ďakujem, fakt. Čiže ja som kľudne sa mohol posunúť do piči, čo na mňa si nepočkal. Takže čaute, Come on, že Rod. v tomto videu. Dneska hráme golf. Trošku len skoro, no. Dobre, teraz to dám. Že by si to skúsil do tej dierky? Dobre. Vy ste niekedy ako dieťa hrali Zemi láva a normálne keď ste sa dotkli z zeme, tak vás to popálilo? Počkej, čo? A čo? Ja som do tejto dierky. Áno, vieme. Editor, revani to tam, kde som to dal. Podľa mňa je to 1,3. Podľa mňa je to 80. Piče. Mladý muž zabít. Čakaj, Kde sa dostal Robert Fico? do pozície premiéra. To bolo dosť dobré. Takú dvojku. No tu nadaj dvojku. No a v tejto pozícii si piči. Kamo, ty klip farmuješ. Kam podľa vás asi mister bude mať niekedy azijskú frajerku a spravia, že trafa azijské dierky? Však máš frajerku, ty feťak. Bude video, že trafa slovenské dierky? Si hlupák. Slovenské dierky. Boy Kissers Central. We love kissing boys. Mohli tu dať nejakú neviditeľnú bariéru? Mohli. Ja tak sa bude volať video. Triafové slovenské dierky. Môžeme to quitnúť, prosím. Takže nezabudnite dať ten odber, like, komentík, zvonček. Prezieľajte to celej svojej rodine. Aj Kámo, čo je na tomto trickshot? Pozri. Dobre. Dobre. Dáš potom MLG kompilácie? Jasné. Ty si mal akože to trafiť len tak, aby si to dal tak. Chápeš? Drvne ma tento feťak. Nie! Nie! Dobre. Pekne. Ale vidím tú víziu. Vidím ju teraz. OK. Čo ty gigolo? A ty to tak nemusíš dávať, ty larper. No daj ma. Čungus. Ďakujem. Čo ty to, on to... Čo? Jak? Aha, to je ďalšia diera, vieš tam. Dajem toto. Už som dal trick shots. Dám trick shots. Turn down for what? To je veľmi nebezpečný trickshot. Takzvaný danger shot. Iba tomu ver. Iba 0,0000 ľudí to dá. Ešte, že ja som Yes! za 0. Nejaké body pre vás. Kurva. Yes! Kde vôbec ten gól? To by si chcel vedieť. Aj no. Tak na nešťastie pre teba. Ja mám oči. Aj všetci máme oči, kámo. Ježiš, ale ja som tak hladný. Počkaj, však my máme školskú, ideme len. Ďakujem. Počkaj, však my máme školskú, ideme len. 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 Poč
Kámo, Tak vy ja sa vy tak referujete to, čo poznajú iba ja, ty a ty. What the hell? What is this level? Ja som sa aj na ďalšiu platformu. Jak to vôbec máš dať? Počkaj. Myslím, že musíš dať nejaký trickshot. Aha. Mm. A čo tak dám Triple T Rage Quit? Shot? Čo? Nemohol dať. Okay. Som čakal, že si dal úplne taký wallhack. Kurva, ale to by som sa tam aj musel trafiť, no. Editor, katni to, keď som už v tej gulke. On trolly, on farm abuse. A dal to. Ja neviem, kde máme ísť. Haló? Do piče. Ale fakt, kde máme ísť? Do piče. Tak to je úplne prosté. Búža, Hej, tam? kalaka. Aha, kam sme seriózni. Ale Bato mi dal neskutočný trickshot. Taký debilkom, ktorí ma furt pušujú. To je aký Díky. kokos. To je pič. Čo? Ja som to dal na prvý. A neviem jak. Len ja som tá čierna ovca, čo to nedala na jeden. Väčšina biela ovca, ktorá je zlá. Počkej, takže ja som rasista, ale ty si spájaš čiernu farbu so zlou? Počkej, kam máme ísť? Editor, kam máme ísť? Máš ísť naspäť. Nevidím to, ale ide. Hej, fakt tuto. Nemáš zač. Ďakujem. Ja som to dal na prvý. Aj? Ja. Ja som mal úplne také déjà vu, že toto som už robil. Hej, mne sa zdalo. Keď som sedel za tvojim stolom v tvojom dome a hral som túto istú hru v tento istý čas, tento istý deň, jak keby sa mi to zdalo. To je strašne creepy, ja si také nežepamätám. Ty šialené. Doma, Ty si skurvisínček malý detský. tak kam máme ísť, ja tomu nerozumiem. No určite ne tam, kde... Ty si šašo. Ida... Kamo. Ja mám taký divný pocit, že to dám na jednu. Ja mám taký divný pocit, že to nedám. Ale iba taký slightly. Iba taký slight. Kamo, normálne, že kam mám ísť. Myslím, že do diery. Prosím! Kurva. Ja ťa zabijem. Vieš, ja som na začiatku teraz. Bože, príde ma tak trestáš. Nie. A počkaj. Ja... Čo? Čo? Áno, ja som to mal premyslené celý čas. Dobrá, on to vydal. Kámo, tebe keď život dá citrusy, stromy, tak ty ich pooberáš a budeš robiť limonádu. Dobre, si užili videjko. Užili. Čauko. Dúfam, že umrete všetci. Kámo, toto Kde? nestrihaj, prosím.